Krásny deň, pozdravujem vás. Máme tu videonávod, ako a kde v Gallup konte nájdete váš nový report Top 5 talentov. Tak poďme na to. V prvom rade si musíte naklikať adresu www.gallup.com. Ako náhle to máme, kliknem a tu na pravej strane sa vám objaví prihlásenie Sign in. Ja sa idem prihlásiť. Máme tu meno a heslo, prihlásiť sa a už sa otvára konto Gallup. Tu vidíte konto Gallup môjho manžela Olivera, kde na pravej strane si viete zmeniť jazyk, v ktorom chcete, aby ste mohli v konte chodiť, pozerať, čítať. Pozor, nie všetko je preložené do českého jazyka. Tak, a teraz na ľavej strane máme menu, po česky tu mám, že nabídka, a tu vidíte Clifton Strange. Kliknem a vyskočí tu kompletný prehľad všetkých 34 talentov a tu máte report 34 talentov, 25 stranový, kde máte všetky vaše talenty, top 5 personalizovaný popis a rôzne akčné kroky. Taktiež je novinka v konte Gallup, že si môžete pozrieť vašich 5 talentov z pohľadu študenta. Môžete to využívať aj na to, týchto vašich 5 talentov, ako by ste ich mohli použiť pre nejaké štúdium. A tu máme spomínaný nový report Clifton Strange Top 5 talentov. A aby ste to mohli jednoduchšie hľadať, tak ak prejdete tu hore a kliknete si na hlásenia, tu máte kompletne záložky všetkých vašich reportov, ktoré v konte Gallup máte. Čiže prvé je 34 talentov, kompletný report 25 stranový s personalizovaným popisom. Potom tu máte nový report Top 5 talentov, report študentský, tu máte kompletný popis všeobecný k vašim prvým 5 talentom a nakoniec máte celé poradie 34 talentov s krátkou vetou. Ale dnes som vám slúbila, že sa pozrieme na top 5, tak poďme na to. Klikneme na report Top 5 talentov, počkáme, kým sa nám načítajú dáta. Tak. A tu vidíte váš nový report Top 5 talentov. Samozrejme, viete si ho aj stiahnuť, vytlačiť, ale to teraz robiť nebudeme. Ja mám pre vás len prehľad, aby ste vedeli, čo tam môžete nájsť. Takže prvý krok je pozrieť si týchto 19 strán. Na prvej strane máte krátky popis, samozrejme v angličtine, vidíte, mám prepnutú češtinu, ale tento report je v anglickom jazyku alebo vo všetkých ostatných svetových jazykoch. Na druhej strane máte rozdelené 34 talentov do 4 skupín, o ktorých veľmi často hovorím. A nakoniec ide prvý talent, u môjho manžela je to talent responsibility, zodpovedný, kde v tejto farebnej rade vidíte personalizovaný popis. To znamená váš jedinečný popis talentu responsibility zodpovedná. Keby som aj ja mala v prvej 5 talent responsibility, tak tento personalizovaný popis, ten text, bude u mňa iný, ako je u môjho manžela. A ukážem vám, čo je v tomto reporte Top 5 talentov úplne nové. No je to táto kombinácia talentov, kedy môj manžel má prvých 5 talentov, talent responsibility, achiever, produktívny, learner, učiaci sa, 4 maximizer, maximalizujúci a connectedness, prepájajúci. A všetkých týchto 5 talentov tu Gallup pomenováva súvislosti medzi jednotlivými talentmi. Čiže ako sa chová talent responsibility zodpovedný spolu s talentom achiever, ako sa chová talent responsibility s talentom learner, učiaci sa. Toto každý z vás budete mať iné spojenie vašich top 5 talentov podľa toho, aké tu máte poradie. A samozrejme, k daným spojitostiam vám Gallup hovorí, ako talent responsibility vás privedie k úspechu. Takže toto všetko je k prvým 5 talentom. Nezabudnite na to, že to je personalizovaný popis, ktorý je len vo svetových jazykoch
Takže pomôcka, ak by ste potrebovali s prekladom, neváhajte sa na mňa obrátiť. A tu máme 4. talent, 5. talent a sme na konci v prvej časti. A tu na 17. strane vám Galup hovorí, aké kroky by ste s týmito talentmi mali začať robiť. A máte tu 1, 2, 3, 4, 5 typov, čo s týmito talentmi môžete spraviť a dosiahnuť. Ale nebojte sa, nebudete na to úplne sami. Pretože ak vám práca s talentmi a top 5 dáva zmysel, neváhajte sa na mňa obrátiť a začneme s prvým krokom, ktorý je pomenovaný na strane číslo 17. Galup to robí tak, že môžete si naskenovať QR kód a rovno vás to privedie na tú úlohu, ktorá tam je, alebo môžete pracovať s Galup Coachom, ktorý vás týmito krokmi prevedie. Takže, a teraz tip pre vás. Prvý krok, stiahnuť si report, dať si ho niekde, kde ho máte stále na očiach. Samozrejme, ak mu nerozumiete, neváhajte ma kontaktovať. A ďalší krok je prečítať si ten váš personalizovaný popis, teraz to urobím veľmi rýchlo a zostaneme na jednom talente, to máme napríklad Talent Maximizer. Tento popis si prečítajte a skúste sledovať tie slova, vety, ktoré sú tam, ako rezonujú s činnosťami, ktoré vy robíte. Ale to by bolo v prvom kroku úplne postačujúce, takže návod máte, klikať viete, kde máte, vaše konto Galup máte tiež, neváhajte, poďte, neodkladajte, tak ako som písala, poďte to urobiť, ten najlepší čas je práve dnes a ak budete potrebovať pomoc, veľmi rada vám so všetkým pomôžem a prevediem vás. A prajem vám už teraz veľmi príjemné čítanie vašich unikátnych talentov. Teším sa na vás čoskoro v ďalšom kroku k našej top 5. Majte sa, unikátny deň prajem.